Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vítam vás pri našom 15. dieli Let's Playu z Farming Simulatoru a v dnešnom dieli sa pozrieme na tie veci, čo sme si spomenuli v minulom dieli a to je, že predáme túto vlnu, ktorú máme momentálne naloženú za týmto krásnym zeleným John Deerom, respektíve Kronerom, ako sme ho nazvali, ak si dobre pamätám. No a máme úplne epicky naloženú vlnu, ako ste si mohli všimnúť, v minulom dieli sa nám tak geniálne podarilo naložiť. No a v dnešnom dieli ideme vysypať, takže ideme ju vysypať, teda respektíve prenať tú vlnu. Chceme zarobiť 48 900, ak si dobre pamätám, a môžeme si kúpiť ten žiaci stroj na kukuricu, presne tak, na kukuricu. No a potom už môžeme konečne začať pestovať kukuricu, čo je úplne úchvatné, pretože potom som vždy tu žil. No a myslím si, že za kukuricu je aj celkom veľa peňazí a hlavne jej dajme tomu z meter krát meter, áno, poľa, jej máte viacej ako hoci akej inej obilniny, tuším. Tuším pšenice máte 148 na ten meter štvorcový. No a potom kukurica je tuším 402 až dokonca, zemiakov je tuším najmenej. A potom je ešte repka, to je ešte menej ako zemiakov, to je tuším nejakých iba 53. Áno, 53. Aby som vám to ukázal, tak ja vám to neukážem, hej, počkej, takto. Vystúpime odtiaľto tu a ja vám to neukážem. Predstavte si, že toto je vlastne odtiaľto, takto. A takto je vlastne meter, áno, takto je meter. No a s nej máte potom dané hodnoty, ktoré som vám ukázal. Ja rýchlo tento traktor zoberiem, no a ideme vysypať, teda respektive vyprázdniť tamten kombajn. Dúfam, že už je plný, áno, vlastne už je plný, pretože stojí. Takže to je dobre celkom, to je celkom fajn. No a v dnešnom dieli teda si pôjdeme kúpiť ten stroj na to žatie tej kukurice. Potom oslobodíme náš v úvodzovkách horolezecký traktor, ktorý sa snažil dokázať niečo, na čo nemá, na čo mala naša kosačka, pretože na to, aby zdolal Farming Everest, potrebuje naozaj veľmi veľký skill, potrebuje naozaj veľmi veľké drapaky a to on samozrejme nemá. Tak, respektíve má, tak kosačka je predsa len väčší skill, tak kosačka je totiž veľký pán, to je naozaj pán, ten si to zaslúži. Tak, no, tu si necháme ten traktor a ideme. Už som na tom traktore bol, moment, teraz, sme tam, skvelé, sme tu, no, teraz ten traktor, donesieme tam k tomu polu, kde to vlastne máme, teda polu, ja to už melem, bože, ten traktor odvezieme, respektíve 13 km rýchlosťou, čo je naozaj katastrofa, mohol som asi radšej zobrať ten nakladač, ale to je asi jedno, raz prevezieme predsa aj tento traktor, ešte sme ho v živote na nič nepoužili, takže prvýkrát ho využívame na nejakú zmysluplnú vec. Dobre, zoberieme to, nepôjdeme preto cez most chodia socky, my pôjdeme cez vodu, tak, aby sme stále nejako nezapadli. No, skvelé, traktor celý pod vodou, jemu to vôbec nevadí, skvelé, on to nevyťahne, ne, no tak, to bol veľmi blbý nápad, no, skvelšíme to na zakrysa, no tak to naozaj blbý. Bože, ne, traktor, ty socka, čo robíš, pomes, aspoň do tej vody zasuň. To tlač! Počkej, vypojíme to. No, ťahaj hore. Počkej, zacúvame, tak. A pôjdeme takto do boku to potiahnuť, skúsime na to ísť logicky. Len v tejto hre asi logika moc nefunguje. Počkej, traktor, no odnúť. Čo? Nebudeme zlí. Tak, vidíte to, sme úplne géniusovia. Sme úplne geniálni, tak a vyťahneme to už, úžasné. No, traktor, dokázal si to, gratulujem ti, naozaj si veľký chlapec, samozrejme v úvodzovkách, pretože tam tú rieku zdolá každý druhý traktor v tejto hre, respektíve okrem tohto, vlastne každý traktor okrem tohto, takže naozaj katastrofa, ten traktor naozaj veľmi, veľmi pomalý. No ale, no, tak s týmto, kým tam prídeme, tak to si môžeme ísť aj kávičku spraviť. Ale ideme skontrolovať toto tu, tak, zase plný kombajn, vidíte to, som úplne presný som, musíme to pravidelne kontrolovať, aby sa nám to pekne dokosilo, tak to vlastne robíme za kamerou, ja som si s ním pohol, sorry kombajn, ako pohodička, to zvládneš pre Boha, to dáš úplne na pohodu, sorry, nechcem sa ťa pohnúť, ešte viacej pohnem, samozrejme, o bože, ten ma zabije, dobre, sorry kombajn, sorry, ako fakt sorry,
nehyb s ním kapsník. Ou, otoč ho 350 stupňov, ne. Dúfam, že ten kombajn otočuje sám. OK, tak musíme otočiť my. Počkaj, háčko. Vynajmout toho zákazníka, teda respektíve, jak sa volá? Zamestnanca, áno, že zákazníka, bože môj. No to by som dopadol, keď mám takýchto lacných zákazníkov. Dobre. No, háčko, tak skvelé. A pome, kosto. Tak ale počkaj, preto si musíme uhnúť, čak áno. Uhnúť, to by bol celkom základ. To by bol celkom základná vec, ktorú musíme spraviť. Dobre, a sme ready. Tento traktor, naštartujeme ho. Dobre. A už sme odtiaľ len kúštiček, už nás delí pár kilometrov, respektíve 100 kilometre maximálne v tejto hre. Ale to je dobre, to je veľmi dobre. Tak, dobre. Toto je ten mlyn, skvelé. Hangsten Mill. Hagenstead Mill. Vidno, že to je nejaká švajčiarska hra, alebo od koho to je hra, nemecká. Proste niečo germánske jazyky, alebo germánske národy to určite bude. Lebo väčšina... už som niekedy hovoril, ako vznikla polština? Nie? Tak vám to poviem. Počul som, že niekto povedal, áno, vlastne nie, klamem. Vlastne klamete ma. Dobre, kašleme na to, ja vám teda poviem. Polština vznikla tak, že zakladateľa polštiny, ako teraz nič proti Poliakom, ale zakladateľa polštiny zobrali všetky slova, ktoré videli okolo seba a doplnili medzi hociaké tie slabiky, doplnili dvojité V, doplnili tam PL, ako Polsko samozrejme, a doplnili tam ešte nejakých pár slov, no a vznikla z toho písmen a vznikla toho polština. Vidíte, ako to úžasne spravili? Proste podoplnili slova, väčšinou dvojité Včko, ešte pár DT, pár PL a mali polštinu, úplne úžasné. Ani si nedali na tom moc dobre záležať, pretože polština, no čo ma to poviem, samozrejme všetci dobre vieme, čo to je za polština. Tak, ale samozrejme je to väčší národ ako Slovensko, no. A to je diskriminácia. Dobre, už sme skoro tam, ja tomu traktoru, ja ten traktor normálne si predám. Ja ho normálne asi strelím za pár šupov nejakému náhodne okolo idúce menšine Slovenska. Ho strelím za pár šupov, že ber zadarmo. No zadarmo vlastne nie, za nejakých pár stovek zober to. Chcem proste 48 900. Ak sa tu voľnu dostane menej, tak naozaj niekomu dneska už poviem niečo škaredé. Ako, nechcem nič hovoriť, ale tak ako potrebujem proste 48 000, chcem si už kúpiť ten stroj, ktorý nám vlastne bude žať. Ale vlna je drahá, celkom tak, že tá by mohla sa aj dobre predať. Takže pozor a prídeme o prvú. O, pozor, máme 50 000. Máme na to, tak to je rovno kúpim. Ja to rovno aj kúpim. Poupit, skvelé, máme to, hahaha, cítim sa byť taký strašne awesome, ovesome. Dobre, vyprázdnime opäť kombajn, opäť je plný. Už by som asi mal prestať vyhadzovať za takéto somárne peniaze a mal by som si nejako strašne na náš poriad a kúpiť už nejaký poriadny kombajn. Aha, to je vlastne plné. Kúpiť už nejaký poriadny kombajn, pretože, hej, si to dám, okej. Okay. Pretože toto je už naozaj katastrofa, tento kombajn, tento Fahr M66, pretože ako za prvé není na neho väčšia vidlica tam dopredu. Nemá väčší záber, to je jedna zlá prvá vlastnosť. Ide pomaly, to je druhá vlastnosť, a tretia vlastnosť, že má menší zásobník. Tak najmenší vlastne zo všetkých kombajnov, takže to je na ňom veľmi zlé. No, dobre. Takže tento traktor môžeme rovno nechať kosiť, tak. Máme mu háčko a skvelé. Tak, ono to ťa pokosí, úžasné. Po teba pôjdeme, neboj sa za traktorík. Tak, teba môžeme nechať a môžeme si zobrať nejaký voľný traktor, napríklad. No, počkáme, až sa toto dokosí. A zoberieme si nejaký napríklad tento traktor, si ho zoberieme, tak zoberieme si ho a pôjdeme, kam pôjdeme, alebo viete čo? Moment, tak toto, tu naho nechám, tú vlečku a ideme po ten náš traktor. Dúfam, že si pamätám, kde som ho zabudol, respektíve nezabudol, on tam ostal dobrovoľne na silu, pretože, no ako som už zmienil, chcel sa hrať na horolezecký traktor, aj keď na to nemal driapaky, lebo naša kosačka, to samozrejme všetci vieme, že má pneumatiky veľké jak traktor a ona viete, ako to valí, veď to je naozaj jumper, ako to naozaj tyho to niekomu povie, že čako bagu šilenci a on ako uteká niekam dopreč, lebo tá kosačka je naozaj ovesome. No a tuším, niekde na tých horách by ten traktor mal byť, možno ďalej, ale stále cez to rozmýšľam, že ako ho odtiaľ dostaneme.
To budem asi naozaj čarovný, ak to nejako dokážem, ale dúfam, že sa mi to nejako podarí, pretože vôbec to nebolo zlé. A keď ten traktor, no, potrebujeme ho celkom, chcel som povedať, že ho vôbec nepotrebujeme skoro, ale potrebujeme ho, lebo je momentálne asi jeden z najvýkonnejších traktorov na našej farme, keďže nemám moc peňazí, respektíve opäť mierim do mínusu, tak musíme trošku aj šetriť, ja ten nechcem kúpiť rovno nejaký ďalší traktor. Tieto dva červené sú celkom dobré, sú celkom rýchle, keď celkom dosť nepraktické, pretože sú také celkom ľahké a lietajú po tých cestách, napríklad takto vám ukážem, pozrite na to. No vidíte to, počkaj, ja to si ukážem, moment. Poďme doprava a hneď zabúžme doprava a sa prekotíme. Tak nie? No tak asi nie, asi potrebujem vlečku. OK, dobre, teraz kde by ten traktor asi mal byť, skúsime ísť takto sem. Tam je to vyliesť sem hore, by sme mohli skúsiť, počkaj. Tak, vylezieme sem, áno, horolezecký traktor, skvelé. Ty by si zaslúžil nejaký červený pás, karate. Tak, vylezieme takto sem. A kde je ten náš traktor? Haló, ten bude tu na niekde, že? No jasne, ten bude niekde tu na určite, už to vidím. Tie skaly sú mi veľmi povedomé. Tak, pozor, že by niekde tu bol ten kombajn, teda ten traktor. Nie som si naozaj istý, ale momentík. Momentík, kde je ten traktor? Ten tu niekde určite musí byť. Ten traktor tu niekde musí byť, ja som si 100% istý. Aha, tam je, aha, okej, takže ja som už vedľa. Dobre, pohodička, stačí to povedať raz, ako nemusíte hovoriť non-stop. Ja to ako chápem, stačí povedať, nie, že kapsi, som tu na, dobre, ako ja tam zobehnem, no problémo. Tak, ja sa tam teda vydám, momentík, tak. Dole ide takisto ako hore, to je trošku čudné, ale tak vidno, že tu na gravitácia tejto hre očividne nič nehovorí. Respektíve hovorí iba to, že má ísť dole, ale to, že ako tam dole má ísť, to ako vôbec netrápi. Dobre, teraz skúsme ako zdolať, skúsme dať to vyliesť hore, toto je minimálne 80 stupňov vystúpanie. OK, tak to už nedá, OK, takže gravitácia tomu predsa niečo hovorí. Takže to znie zaujímavo, dobre, tak skúsme to nejaká ďal vyliesť, napríklad takto. Takto a daj to vylez to, poď. Skvelé. Tak, teraz skúsme nacúvať niekam, tak otočíme sa, to by šlo. Tento diel nazveme vyslobodzovanie traktora. Naozaj je trošku divný, počkaj, tam asi máme ísť sem. No dobre, tak do stromu asi nie. Dobre, stačí povedať, cúvneme, no problémo. Tak, teraz asi vylezieme hore, takto, tak, doprava, skvelé. A už ho vidím, aj sohým. Tak, a teraz ako to nejako spravíme, no. My sme tam náhodou neostali aj s týmto tu. Takže trošku to ťukneme, trošku viac, samozrejme. Dobre, tak, bež niekam. Ne, dobre, chápeme to. Úplne nás ignoruje, tak, dobre. Tento takisto nás nejako ignoruje, dúfam, že tam neostal ani tento tu. Dole nechoď. No. Nemám ten traktor rád, bože, ako som takto mohol spadnúť, hore, šup, hore. Vylez to, jo, dobre. Tak, viem, že toto sú naozaj drsné podmienky, traktory, ako fakt viem, že na toto nie je stávané. Ale vyslobodzujeme tento náš druhý traktor, momentík, a šup doňho. Tak, dobre, pozor, dobre. No, a teraz to uslávajú tento tu, OK. Tak skúsime tento nejako, chcem to pohnúť. No pozor, aha, vyslobodili sme ho, vyslobodili sme ho, máme ho, juhu. Počkej, chceme ešte tento druhý nejakú ťa dostať, moment, vystúpiť, Ečko, kde je ten traktor, tu nahore určite bude, ja tam nevidím, nepovedzte mi, že tam nevidím tam, okej. Tak, a tento dúfam, že tam nejakú som nezasekol, lebo to by som sa naozaj naštval. A tento je takisto voľný. Máme voľný traktor, zachránená misia dopadla úspešne, netušil som, že nám to tak rýchlo pôjde, ale tak celkom fajn, môžeme ísť na to. Dobre, rovnostne to traktorom, mega jumper, nejako trošku doľava išiel, ale tak dobre, chápeme to, pohodička. Vidíte to, pozrite, ten traktor porušuje rýchlosť, má to napísané, že 40 a ide 41, naozaj, za toto by si zaslúžil pokutu. Aj keby to bolo nejakých 5 eur za 1 km prekročenej rýchlosti, ale bola by to pokuta. No, asi by mu vodičak neodobrali tomuto môjmu typkovi, budeme hovovať Farming Steve, pretože postavička v Minecraftová Steve, respektive základná, takže tento sa bude volať Farming Steve. Vlastne logicky.
Tak, ja zbehnem rýchlo na tú farmu našu a skúsime jumpnúť to. Jump it. Skvelé. Pohodička úplná. Vidíte to, ako zvládame. Úplne to kosíme, tam po tých horách lietame. Ako metrová, metrové tomu traktoru vôbec nevadí. Ako skáče, raz, dva. Ja hovorím raz, dva na mesto raz, dva. Toko seriózne? Na, to je divné. Ja som celý nejaký dneska pomýlený, ale to nevadí. Dobre, zoberieme si to vlečku, tak to nacúvame tam. Dobre, skvelé. Počkaj, ja som vlastne zabudnul na to záťažie, nie? Na to... No jasné, ja som zabudol. No nevadí, nechám ho tak. Ja takto si len nejakých 1400 alebo 1500, koľko stojí. Takže to ma až tak moc netrápi. A nebudem radšej riskovať, že sa tam znova zaseknem kvôli nejakému závažiu, takže... Necháme ho tam. To nás nejako extrémne netrápi. Kombajn, toto by si už na ten tvoj celý zásobník mohol stihnúť pokosiť. Ne, už dúfam, nebudeš nejako potrebovať vyprázdnenie alebo nič také. Pretože už to by ako bol naozaj vrchol. Dobre, tento traktor tu opäť odstavíme niekde vedľa. Napríklad tentokrát to spravíme na tejto ploche. Tak, pretože táto už je vlastne aj poraná a už je pokosená, takže tu nahoru môžeme nechať a nebude zavádzať skvele. Tak, a ideme na to. Poď sem, kombajn. Tak, poď sem. A budeme sa pozerať na stupeň do neho akurát. A ideme sa akurát pozerať, kto kosí. Hej, ombre, vynechal si, ako... Hej, videli si to? On to normálne obišiel. On to normálne surovo obišiel. To si ako predstavuje, veď toto čo je? On taký, že čo? Ako to mohol takto vynechať, takto krúto vynechať, ale možno to pokos... Ne, cez to späť to nepokosí, či? No dúfam, že hej, lebo to sa ako fakt naštvem toho, ako... Takéto zamestnanca nechcem, čo ma bude okrádať o pôdu a potom to dopadne tak divne ako tam. Počkajte, ja vám to neukážem. Vidíte to? A potom to dopadne takto, že proste, sorry, ukážem divákom tak, ticho buď. Nie si neho taký istý ako aj ja? Si, skvelé, mám dvojníka. Dobre, potom to dopadne na mesto takéto pôdy, keď nestihne pokosiť na takúto pôdu a takáto mi na tri veci, minimálne na tri. No možno na minus treťu na prvú, ale tak, ideme na to. Minus 3 lomeno 1 je vlastne 3. Takže, to je tak. Dobre. Už si dúfam, no jasne to dokosí. Ja ťa odnajmem a pokosím si to. Počkaj, nacúvame, no pohoda, nacúvame, tak, nacúvame, ešte pohodička, tak. Jednotka, pokosím si to sám, prečo to dokážem aj ja, nie, takýto kúsok, prečo zvládnem. Čo bol na smiech pre pána, ja na toto som nejako podaril takýto smiech, pane bože. No ja niekedy na sebou normálne žasnem, že čo dokážem. Tak, vysyp to. Tak poďme, šup, Včko. Dvojité Včko, skvelá vec. Tak, skvelé. Ten kombajn dáme kosiť ďalšie pole, keď to je asi tak 5-krát väčšie. A bude ho kosiť asi tak 5-krát dlhšie, takže to typujem na hodinku AFK. A sa poviem normálne najesť, osprchovať, okúpať, kávičku, ešte s ním aj do bazna skočiť. Ešte možno na kúpalisku môžem skočiť, ale tak možno to zvládne. Dobre, nacúvame späť. Poď, nacúvame. Tak, skvelé, nacúvame. Tak, dáme ti háčko. A aleluja, čago bagu školne, skos. Skvelé. Tak, ja si zoberiem tento traktor. Moment, kde je? Tento som chcel. Tak, tú vlečku s tým... S tým čím? S tým, čo je naložené tam na tej vlečke. Ako si to volá? Halo, ako si to volá? Pšenica... pšenica tu bude asi najistejšia, alebo jačmeň, pšenica, jačmeň, aký je v tom rozdiel. Je to obilnina, okej, budeme to volať obilniny. Máme na vlečke naložené obilniny. Ja to hneď zistím, čo to je, ja vám to hneď poviem, hej. Dáme takto, fit štatistiky, 9. Tak, ja vám hneď poviem, čo to je, asi tu bude najskôr pšenica. To bude asi pšenica, no jasné, to bude pšenica. Ja si verím, na 98,85% to bude pšenica. Tak, vyspeme to tu a uvidíme, čo to je. No, tak, okej, tak. Kap si sa pomýlil, tých 98, neviem koľko, 85%, to bolo asi naozaj zlé, tak to som sa trošku mimo trafil, no tak čo, stávajú sa horšie veci, ešte že to nebola nejaká typovacia súťaž, lebo to by som naozaj prehral veľký balík, tak vysypeme to tam, skvelé, no, dobre, otočíme sa vysoko profesionálne ako vláčik, normálne by som mohol si zapriahnuť za tento traktor napríklad nejaké tie osobné vlečky, že by tam normálne nastúpili ľudia, ja by som chodil takto po dedinkách a bral ich. To by bol celkom tiež dobrý biznis. Ale potom by sa Farming Simulator mohol premenovať na Bus Simulator. Vlastne taký existuje, ale tam chodím na autobuse, nie na traktore. Ale to je jedno. Budeme tomu hovoriť traktor. Skvelé. To som sa teraz buchol do popfiltra, dúfam, že nebolo vidno. Počuť teda.
Vino to by nemohlo, pretože nenatáčame bez webkov, ale časom sa k tomu môžeme tiež dopracujeme. Ak dáme na tých 20 tisíc odberateľov, čo predpokladám, že u mňa impossible, tak viete ako to pesička impossible, bodky, tak predpokladám, že tu u mňa takisto nie je neprekonateľné 20 tisíc, čo ja sa tu trápim len 2400, ale aj to je pre mňa dosť, pretože naozaj nikdy som nepočítal s tým, že ma bude pozerať 400 ľudí, je to naozaj pre mňa úžasné a naozaj si myslím, že robím a ja sám divy a samozrejme aj vy, keďže mi lajkujete videá a odberáte ma, pozeráte na tie videá a páče sa vám, komentujete podobné veci, takže to je tiež od vás veľká podsta pre vás, no dobre. Takže toto tu odpojíme, skvele, a ja vám za to samozrejme veľmi ďakujem. Tak, ideme zobrať tu na tento sadič na kukuricu a ideme ho odskúšať, chlapce, že ako to bude fungovať. Že ako bude fungovať, tak napojíme si ho, dúfam, že to tento traktor utiahne. Dúfam, že to tento traktorik utiahne, ak nie, tak sa fakt naštvem. Tak, pozor, pozor. Tak, a tu na to už začneme takto. Počkaj, je teraz roztiahnutý, alebo teraz bol roztiahnutý, okej. Tak, dáme Z-ko, alebo ako to je? No, dobre, a dáme H-čko. A nech kosí. Ál, pozor, pozor, dobre, funguje to, kosí. To tak píšti ten sejač? To je divné. Okej, takže sa mi ľúčim, dúfam, že sa vám tento diel páčil. Dúfam, že sa vám páčil tento diel, ako sme oslobodili náš traktor, ktorý sa snažil stať Farming Everest s dolávačom. Ale nepodarilo sa mu to. OK, takže sa vám ľúčim, dúfam, že sa vám tento diel páčil, ak áno, nezabudnite sa nechať like, moc ma tým podporíte, takisto ako aj odberom a ja sa vám ľúčim a uvidíme sa u ďalšieho dielu, takže ahoj!